Je to ďalší diel série SketchUp s Yetim. Témou dnešnej lekcie, hlavnou témou dnešnej lekcie bude vytváranie 3D útvarov, ako sú gula, ihlan a kužela. Vytvorím si nový projekt, šablónu si dám jednoduchú, metrovú a názov bude gula plus ihlan plus kužela. Začneme s guľou. Vytvoríme si kruh C-čko. Polomer dáme 0,5. Vytvoríme kopiu tohto kruhu. Nástroj medzerník. Vyberieme aj vnútrajšok, aj obvod. Nástroj pre pohyb M. A tu nám píšu, že Option nám vytvára kopiu. Na Windows tam bude pravdepodobne Control. Takže Option, posuniem to hore. Chcem to mať presne o pol metra. Ak by mi to nevyšlo, napíšem 0,5. Teraz tento modrý kruh, preto som dal 0,5, keď ho otočím o 90 stupňov, to sa bude presne dotýkať toho spodného. A budem to otáčať v smere tejto osy, takže potrebujem červené pravítko, červený uhlomer, dám kvečko, to je rotácia, chcem červený. Môžem to všetko pohybovať a snažiť sa nájsť červený uhlomer a potom stlačiť shift, to sa píše tu, aby sme to uzamkli. Jednoduchšie je použiť šipky. Ak stlačím šipku doprava, mám červený uhlomer na klávesnici. Doľava mám zelený, nahor mám modrý, nadol mám takýto ružovkasti, takže ja chcem doprava a môžem robiť čo chcem, stále bude červený. Nájdem si stred, kliknem tam, ľubovoľný bod na obvode a otočím to o 90 stupňov. Ak by mi to nevyšlo, napíšem 90. Kliknem medzerník, mimo a idem otáčať tento kruh okolo obvodu toho spodného. Vyberiem iba obvod, vnútrajšok nie, modré je iba obvod a použijem nástroj Sleduj ma. Ten by mal byť niekde tu. Kliknem na tento zvislý kruh. Nejako mi to nefungovalo, takže ešte raz. Ale nie je to celkom dobre, ako som chcel. Takže dám Escape. A ešte raz medzerník. Vyberiem obvod toho spodného. Nástroj na sledovanie, kliknem sem a mám gulu. Môžem vymazať ten spodný kruh a mám gulu. Ukážeme si pri tej guli, ako vytvoriť kopie, ako vytvoriť jednoducho viacej kopií. Takže označím si celú gulu, nástroj na presun alebo kopiu je M. Mám napísané, že Option, keď vytváram kopiu. Takže stlačím Option, presuniem tú guľu, dajme tomu sem. Vzdialenosť medzi nimi je 1,44. Zmením to na 1 meter. A chcem vytvoriť ďalšie 3 gule, aby to dokopy 5. Takže celkovo 4 kopie. A to môžem urobiť tak, že dám krát, to je tá hviezdička, a 4. A mám vytvorené kopie, 4 kopie. Môžem to zmazať. Takže gulu už vieme robiť kopie. Teraz ideme na kužel. Kužel má tiež podstavu kruh, takže C-čko. Môžeme dať ľubovoľný polomer. L-ko to robí čiary, začnem presne od stredu na modrej osi. Kliknem niekde, takýto bude ten kužel vysoký. Ľubovoľný bod na obvode a spojím to ešte so stredom. Tento trojuholník budem otáčať okolo toho spodného kruhu. Medzerník, vyberiem obvod, opäť iba obvod, nástroj na sledovanie, trojuholník a mám kužel. Takže teraz to idem zmazať, medzerník, kužel mám, ihlan. Ihlan s podstavou štvorca. R-ko je obložník, modrý obložník urobím, dám to štvorec 0,5, 0,5, čiarka 0,5,
5 a mám štvorec. Ten štvorec teraz vytiahnem nástrojom vytlačovanie P. To prečo robím? Nič sa nebude vyťahovať, idem robiť ihlan. Takže nástroj L, tam sa robí čiara. Musím nájsť, kde je stred. Nájdem stred tejto hrany, midpoint, nájdem stred tejto hrany a teraz tu je stred toho štvorca. Tam kliknem, urobím modrú čiaru, aby to bolo rovno bežne s modrou osou. Spojím to s týmto vrcholom, escape, znova idem z vrcholu sem. Nikne mi trojuholník, si to otočím a idem zmazať túto os, gumou, Ečko a vymažem. Toto budem otáčať trikrát okolo toho štvorca. Takže vyberiem si tento trojuholník, chcem rotovať, takže kvečko okolo modrej osy, to súhlasím. Chcem to mať stále modré, tak dám šipku nahor. A môžem robiť, čo chcem, je to stále modré. Kliknem do toho vrcholu, chcem vytvárať kópiu. Podobne ako pri posune, aj tu mám option. Na Windows tam bude pravdepodobne napísané Ctrl. Kliknem, teda stlačím teda option, aby som mal kópiu, kliknem do rohu a idem to otáčať. Otočím to o 90 stupňov. Ak mi to presne neminde, napíšem 90. Prečo 90? Podstava je štvorec. Takže 4 july sú tam. Celý kruh má 360, 360 ľadno 4 je 90. Použijem teraz rovnaký trik ako pri tých guliach. Som tam mal, že krát. Takže krát tá viedička a chcem mať celkovo 3 kopie. Takže krát 3. Keď to teraz otočím, mám naozaj ihlan s postavou štvorcovou. Si to môžem zopakovať pri ihlane s postavou šesťuholník. Medzerník a idem to zmazať. Takže šesťuholník. Šesťuholník vytvorím tak, že vytvorím kruh. Keď si dáme teraz C-čko, tak sa robí kruh. Všimneme si, nič som nestlačil, len som dal C-čko, že tu máme 24 strán. Takže kruh je vlastne 24 uholník v SketchUpe. Ja chcem mať šesťuholník, dám 6. A teraz keď kliknem a začnem robiť, mal by to byť šesťuholník, ale nič to nie je, takže dám escape, niečo som urobil zle. Dáme tomu takto a znovu. C-čko je kruh. Môžem zmeniť tie strany na 6 a som dal enter. Takže enter a teraz vidím, že tam 6 uholník. Treba vždy dávať enter, keď meníte nejaké číselné údaje. To som asi neurobil. Takže 6 uholník. Nástroj na čiaru L. Do stredu, pôjdem po modrej osi a vyberiem nejaký vrchol tento, escape, opäť idem zo stredu, z vrcholu sem. Tuto hranu môžem zmazať gumou, Ečko, toto budem otáčať 6 krát, 5 krát, jednu stranu už mám. Kruh je 360, na spodu je 6 uholník, 360 deleno 6 je 60. Otočím to 60 stupňov. Medzerník, vyberiem celý trojuholník. Otáčanie je pomoc. Otáčanie, rotácia, kvečko. Modré mi pasuje. Nemusím to ani uzamykať. Kliknem, idem vytvárať kopiu, takže option. Vyberiem tento koncový bod, kliknem tam a idem otáčať. Pekne zapasovalo 60 stupňov. Keď mi nezapasovalo, napíšem 60. Kliknem. A teraz dám krát 5. Potrebujem 5 kópií. Skontrolujem si to. Naozaj mám 6 uholník. No 6 uholník. Mám ihlan s postavou 6 uholníka. No a posledné, čo si v tejto lekcii ukážeme, je flip. Ako preklopovať vlastne alebo vymieňať nejaké dve strany. Tento raz si urobím naozaj ten kváder, takže trojuholník, obložník, R-ko. Môžeme dať to jedno, kde tu. P, vytlačovanie. A vyfarbíme tieto steny, tri steny
rôznymi farbami. Červenú dám, dajme tomu sem, modrú dám sem a zelenú dám sem. Vyberiem celý kváder, medzerník a trojklik, pravé tlačidlo a flip. Začneme červený smer. Kde nás zmizla tá červená stena? Keď si to otočím, červená stena je vzadu. Takže to je smer červenej osy. Môžem to dať späť, exit, flip, červený smer. Červený smer nám mení prednú stenu so zadnou. Teraz vyskúšame, čo nám urobí zelený smer. Tu bola zelená farba, kde zmizla. Otočím to, zelená je tu. Takže zelený smer nám mení pravý bok s ľavým bokom. Označím si to a dáme flip, zelený smer. Máme to späť. Aký smer sme si neukázali? Ešte modrý. Pravé tlačidlo, modrý smer. Kde je modrá farba? Spodná podstava. Takže modrý smer nám mení hornú podstavu s dolnou podstavou. Kde to je? Modrý smer. A týmto môžem ukončiť túto lekciu, kde sme sa naučili robiť gulu, kužel, ihlan a vytvárať kopie. Vieme aj flipovať.